Ahojte ľudia, sme tu opäť ďalšieho videa z našej hry Minecraft. A ako vidíte, Adam má moju hlavu. Čaute. Pripojili sa na sem nejaký ďalší traja A je plný server. No, plný server, takže dúfam, že odpojiť sa nebudem musieť, lebo by som rýchlo skončil natáčanie. Na dome máme rezidenciu, takže sa mi iba vysmieť od ksichtu. A už mám takto, toto. Ja si spravím... Admine, ježišmária. To sú tu asi... Dovi koľko majú rokov? Moc ne, ale nebudeme ich urážať, aby pozerali kanál. No, Darkseid už není admin, čo bol admin asi, hej. Pozdravte do videa. No, nedá sa tu, ježiš, počkaj, ja som sa chcel takto. Nejde. Nedá sa. No hodí. Nejde, to môže iba admina, do pozor na to. No, na takých serveroch to ide. Takže poď za mňu, tu som. Ideme na piesok, keď ho Ja nájdeme. som na dreve. OK, tak ja idem piesok tažiť. Aha, už A ho na tu mám. kamen asi idem. Aha, už mám piesok. Ukáž, koľko mám peniazy. Ježiši. Koľko? $428. Ja 128, ja iba 128. Ale na čo nám to bude, keď tu není shop? Není shop? Nie. Tak nevadí, iba budeme jednoducho zarábať. A keď máte niekto server, tak pošli, to som tiež hovoril, že? Áno, Že by sme si tam mohli zahrať áno, hovorili sme. a natočiť s ním. Áno, a to zabúda. No, krátko dlho. Minulé čo sme točili, čo sme hneď vlastne teraz, čo som dotočil, hneď sme začali ďalší, má 29 minút 55 sekúnd, tak sa máte na čo tešiť. No. A jak sa to bude volať, ešte by ma zaujímalo. Tak, To už vymyslím až potom. tak ja si pozriem kúsok z toho videa, čo je na začiatku a uvidíme. Meso. Nie, dáme súboj. Dáme, že súboj proti zombíkom, lebo v tom dieli sme naozaj veľa s nimi bojovali. Čo sa stalo? Ja som skočil do jamy s pomhlom a tam bol skeleton. A teraz mám pol srdečka. A povol mi všetky pece, prosím. To daj si jedlo. Tak idem si to dať do pece, len nemám si to ako uvariť. Tu máš jedna, tu je druhá a tu je tretia. Tak daj si to do tejto, lebo tu to robím oné sklo a toto je tvoje, týchto 6 stejkov. Toto, takto. Mám pekný skin, čo? Takže, moment, aha, nemôžem dať. Fúha, ja by som dal, ja potrebujem dať reconnect, lebo to mám bugnuté. To potrebuješ? Dať reconnect, lebo to mám bugnuté, zase to budú vidieť IPčku a aj moje heslo, takže nič, ľudia. Toto bude iba krátky, ne? No čo chcem, dá sa to tak urobiť, že by si to stopol a potom zase pustil? Však ale to je potom cez taký program, ja to potom cez taký program spojím, takže moment, ľudia.